Ahojte, ja vás vítam na prezentácii, respektíve prednáške o teda tisku. Moje meno je Michal. Povedal som chcel začať tým, že volám sa Michal, ale som alkoholik, ale kolega mi povedali, že sa to dáva na YouTube, takže radšej nie. Francia, na rezente, to ste si asi všimli ako vlastne v mojom blogu. A myslím, že môžeme začať. Takže úvod, čo je to vlastne 3D tisk? 3D tisk nie je v podstate nič iné ako prevod istej formy materiálu na inú formu materiálu, respektíve materiál obrovke, tekutý materiál a tuhý materiál, že on je pohľad. Nejako takto. Mimochodom, tento model uvidíte asi všade na LCT stránke, ktoré sa týkajú 3D tiskov a môžete vidieť veľmi podobný model aj na našom stránku, ktoré máme plný pečku. Toto kolegovia si diete, ktoré neradi vám radi ukážu 3D tiskám naživo. Ako funguje. Takže, máme na začiatku takýto materiál a chceme z neho niečo takéto. Ako to funguje v tomto? Tu môžete vidieť rolku filamentu. Táto rolka filamentu vstupuje do takéto, voláme to, tlačová hlava, respektíve tisková hlava. Kde sa ten filament zohrie a premiesne sa na určené miesto. To sa deje pomocou týchto motorov. No máme jeden motor, druhý motor. A týchto takzvané pety, a respektíve tlačové podložky. Teraz sa pohybuje po X-ovej a X-ovej a X-ovej osi. Respektíve tá podložka sa pohybuje iba po jednej osi. Motory sa dvíhajú hore a dole a hlava samotná sa aktivuje z tejto strany na tú stranu. Takže máme tri súradnice. Na týchto súradnice sa jednoduchým spôsobom vytlačí teraz filamentu a ten sa podľatí o podložku, respektíve o vrstvu, ktorá je posi. Ako môžete vidieť, tu sa momentálne vyrábajú pedagógia. Takúto tiskárnu máme práve teraz. Vrátite, je to Rebelix. Aké sú možnosti 3D tisku? No, začal by som materiálmi. Materiálov je hneď niekoľko, medzi taký najpoužívanejší patrí PLA, čo je poliaktiv aktiv. A pardon, to som niekde strepol. Tento materiál má síce nízku teplnú odolnosť, ale je relatívne pružný, relatívne lasný, ale zároveň je vodocitlivý, to znamená, že nasáva vlhkosť a nasávanie vlhkosti sa znižuje jeho kvalitatívne vlastnosti. Tento materiál sa mimochodom topí pri zhruba 200 stupňov Celzia, je to tak mimochodom, ale samozrejme zmekne oveľa skôr, takže nie je vhodný na také tie aplikácie, kde viete, že máte napríklad chladič a bude tam veľa teplá, alebo máte elektrické obvody, kde by sa malo vzťať to, že tam začne niečo vyskúť. ABS-ko, tam si určite poznáte, to je v podstate klasický plast. Má oveľa vyššiu teplotnú odolnosť, topí sa pri 240 stupňov. Je relatívne krehký vo hybe, ale má jednu super vlastnosť a to, že sa dá leští. A leští sa pomocou acetonových pár, ktorý vám má acetonového kúpera, čo vlastne spôsobí to, že tie vrstvy, ktoré pôvodne vidno na tom tisku, sa úplne vyhľadia a získate dokonalý hladký povrch. No, potom máme materiály ako PETG, čo je v podstate niečo podobné ako klasický PET, z ktorého sa skladajú kavše. Tento materiál je dosť hladký, je vodeodolný, logicky. Relatívne ťažký na použitie, pretože pri tisku je tekutý a potrebné ho výrazne chladiť. A takisto existujú rôzne špeciálne filamenty, ako napríklad z prínosov drevených pilín, tam je zhruba 20% drevených pilín. Takže tam je vysledek úplne drevo, voľne ako drevo. Nie je to úplne drevo, ale relatívne to je správa. Respektíve s kovovými časticami, čo sa potom používa na to, že vy si robíte ten výtisk a dáte ho vypiecť. A tie kovové častice vám vlastne ostanú, ten palec zmizne, respektíve tá pomocná látka zmizne a ostane vám krásny kovový výrobok. Čo všetko je možné vyrobiť? Vyrobiť je v podstate na 3D tiskárne skoro všetko, čo sa zná modelovať. Nie je to dosť jednoducho, ale má to niekoľko hádkov. Jeden z nich je, že tiskárna začína od spodu a pokračuje smerom nahor. Čo logicky vyplýva, že keď máte podstavu, ktorá je oveľa menšia, ako je nejaký vrch, respektíve je to len jeden bod, tak vám to spadne počas tej zlači. Takže napríklad obracenú pyramídu by ste len tak jednoducho neurobili. Samozrejme, dá sa to obísť, sú rôzne podporné mechanizmy, supporty, 3 supporty, ktoré vám umožňujú
vlastnosti sme. No, to je áno, to je najlogickejšie, ale nie všetko sa dá otočiť. Niečo napríklad, no, to je jedno. Ale niektoré modely si proste vyžadujú, aby boli robené tak, no, ako postavičky a podobne. Kde je vyslovene, že telo je väčšie, ako je to postava. Tak v tom prípade sa dajú použiť rôzne betónne supporty, ktoré je možné po dokončení výtisku jednoducho oddeliť. Áno. Ďalší problém pri tisku sú previsy, dlhé previsy, ktoré tiskárne zvládne ako by prepojiť bez toho, aby to vlákno, ktoré ťa trochu kleslo. Čo samozrejme dáva zmysel, pretože to vlákno pri tom tisku je skoro tekuté, takže vlastne ono vytvorí takýto, predstavte si, že chceme spojiť tento bod s týmto bodom, a ono sa stane to, že namiesto toho by to šlo takto rovno, tak to spraví, ja prehnem trošku, niečo takéto. Keď je to dosť krátke, dá sa to samozrejme vyriešiť, ale pre veľmi dlhých previsov je to problém. Takisto okrúhle tvary, ako napríklad diery, ktoré chcete, ja neviem, potom dať tam nejaký hriadel, alebo nejakú osobu sport, alebo niečo, keď ich tlačíte rovnobežnou podložkou, vzniká tam ten kruhový tvar nebude dokonalo kruhový, samozrejme, pretože tá vrchná časť trošku spadne. To sa dá riešiť jasne tým, že podľa modelu sú tvare kvapky, ale tak to už je úplne. Ďalší problém je, keď chcete robiť niečo, čo má detaily jemnejšie, ako je rozlišenie samotného tisku. To rozlišenie znamená, aká je malička, ako najmenšie vrstvo, respektíve akou vrstvou dokáže to tiskárna tlačiť. To znamená, že keď mám vrstvo 0,2 mm, tak reálne ten model rastie po vrstve 0,2 mm. Ono totiž tá tiskárna ide vrstvo po vrstve, odspodu hore, vrstva. Ono si ťaha to vlákno po 0,2 mm, alebo 0,4, alebo 0,15, hore a hore. Takže ak máte detaily menšie, ako je toto rozlišenie, je to problém. Existuje však špeciálne tiskárny, napríklad rezin tiskárny, ktoré používajú modelovanie svetlom. Je to veľmi zaujímavé, odporúčam video pozrieť si to, prezentácia bude predpokladom verejná potom. Takže si určite pozrite video, ako to funguje, vyzerá to ako medík, pretože vlastne teplo vyťahuje z tekutiny a už je to hotový model. Alebo špeciálne podporné žele, do ktorého sa tá hlava vlastne zanorí, vypustí tam ten filament a to žele udržiava ten tvar okolo toho. No a čo sa ešte dá robiť, to sú multimateriálové modely. Toto je náš krásny plastik, bol ešte čas prerávky. Teraz ho môžete vidieť funkčný práve na Ečku. Ako môžete vidieť, používa tu dva rôzne filamenty. A môžete vidieť aj nejaké nepodarky ešte. Toto je počas prestavby, ešte presne pre tým, ktorý šiel vás na OpenL. Takže takto to môže napríklad nejako vyzerať, alebo môžete si v podstate čokoľvek dvojfarebné, prípadne aj dva tvory existujú tepelné tiskárne, ktoré vedia pracovať viac materiálom. Táto vec sa dá trošku ešte ošetriť, nazvime to. A to takým spôsobom, že vy si vymeníte ten filament počas toho tisku. Dá sa to pauznúť, vymeniť filament a pokračovať. Je to celkom náročný proces, niekde sa to podarí, ale raz. Reálne využitie 3D tisku. Samozrejme, prototyping. To znamená, že keď chcete niečo vytvoriť, čo ešte neviete, či bude fungovať, alebo to nebude, napríklad chcete si postaviť krabičku na rozbieričko s pevným diskom, s ventilátorom, ja neviem, chcete tam mať ešte o extendované USB porty hocičo a potrebujete nejakú špeciálnu krabičku, tak si ju môžete nadizajnovať, môžete si ju vytisknúť a potom zistíte, že to nepasuje, pretože ste sa sekli o centimetr a musíte to robiť znova. Ono stáva sa, to je to bude. Výmena zlomených dielikov za zlomok ich ceny. To som riešil asi tak pred týždňom. Istý model auta, ktorý nebudem propagovať, mal problém s zlomným kufrom, že sa tam vždy odlomia plastové časti, ktoré držia kryt kufra. Samozrejme som ich hneď našiel a zistil som, že sa to dá za pár kačiek urobiť znova. Asi tak 12 kusov, keď sa to znova zlomí, takže to je v poriadku. Vôbec ničomu to nevadí. Predmety dennej potreby, organizátory, napríklad krabičky na baterky a držiaky na toaletný papier. Tak je to pekné aj s motivom, to vám to potom kolovať, takže to sa môžete pozrieť. Alebo takéto krásne. A toto je konkrétne zrkadlovka teleskop, to znamená, že
ktorú pripojíte zrkadlo, keď to konkrétne stávame na rukom, to chcem zasuniť do teleskopu a môžete fotiť. Všetko mám tam telefón na konci. Litografia, to je ďalšie zaujímavé použitie. Litografia prebieha, respektíve litografia je v tomto význame to, že vy si vezmete fotku, prekonvertujete ju na 3D model, a týto fotku máte vytisknutú a dáte si ju proti svetlu, tak vlastne vidíte samozrejme čierno-bielo, respektíve tá farba. Svetlá farba. Vidíte fotografiu tak, ako bola originálne. Náhradné dieliky na lego. To je veľmi zaujímavé použitie. Nedávno sa mi stalo, že som stával lego technik a zistil som, že mi tie veľa tri dieliky. A táto stránka, ktorú som tu zase uviedol, poskytuje modely skoro na všetky kroky. Na všetky lego dieliky, ktoré je možno nejakým spôsobom vyhotoviť. A vy si ich môžete jednoducho stiahnuť na dokončenie a vyhodnúť. Funkčné orgány, to čo som tu dal tak mimochodom, pretože samozrejme na to my kapacitu nemáme momentálne a tie tiskárne sú relatívne veľmi špecifické. Orgány sa dajú takisto platiť. Ľudské orgány, funkčné orgány, kmeňových buniek a podobne, to sa to potom kultivuje a tie orgány zase rastú. A je to fakt zaujímavé, odporúčam pozrieť si nejaké videá o tom. Starter replikátor. Replikátory určite všetci poznáte za Star Treku, teda vy, čo ste videli Star Trek. A v tomto význame je to použiteľné tak, že keď idete na nejakú vzdialenú cestu, napríklad na mesiac alebo na noc, chcete zase pozbrať čo najmenej materiálu, pretože materiál rovná sa palivo, rovná sa zvýšená cena zvýšeného pohľadu. Takže potrebujete niečo, čo by vám umožnilo univerzálne doplňať všetko, čo vám chýba. Samozrejme nie jedlo, pretože jedlo je ale napríklad náhradné diely alebo nejaké nástroje a podobne. Takže vy si môžete vlastne zobrať teda tiskárnu, zobrať si dostatočné množstvo materiálu, ktorý mimochodom prenotovaný chcete použiť, pretože sa zaraz staví. A môžete si vlastne vyrobiť všetko, čo potrebujete, keď si na rôznych miestach. Takže, ako začať? Prvé, čo vás asi zaujíma, je ako získať model. Existuje táto super stránka, thingiverse.com, asi nie je úplne open, ale to nevadí. Aspoň dúfam. Respektíve je zadarmo, áno. Zadarmo určite je. Je to skutočne sponzorované autodeskom modelom, to je jedno momentálne. Je tam hrozne veľa komunitných modelov, ktoré vymodelovali ľudia a zamyslili ich tam, aby ich mohli vlastne zdieľať aj ostatní. Sú tam samozrejme aj nejaké spoločnosti, ktoré modelujú a podobne. Ale je to fakt ako obrovská databáza 3D modelov, väčšina z nich je optimalizovaných na 3D tisk už, takže nemusíte s tým vlastne nič robiť. Prípadne, ak by ste nič nenašli, môžete hľadať cez internet, na DAC-u, názov toho, čo chcete hľadať, STL model. Nájde vám samozrejme nejakú stránku, ak to niekto už nadizajnoval. Niektoré sú platené, ako napríklad to, čo som tu uviedol, ale zase je tam potom už vidieť, že je to fakt odmakané. A ďalšia možnosť, čo máte, je vyrobiť si vlastný model. Z open source nástrojov určite spomeniem Blender. Blender sa za posledných pár rokov výrazne zlepšil. Je to jednak to prostredie oveľa zvládnejšie, modeluje sa tam oveľa jednoduchšie a takisto umožňuje vytvárať moduly pre 3D tisk. OpenSket. OpenSket je trošku špecifický v tom, že je to v podstate... On využíva taký svoj vlastný jazyk na to, aby mohli ste modelovať nejaké modely. Takže je to vlastne matematický zápis toho modelu. Treba sa na to zvyknúť, ale potom vám to umožňuje robiť jednoducho prispôsobiteľné modely. Znamená, že vám zmeníte pár parametrov a máte to opravené, takže netreba nič špeciálne premodelovávať. A potom môžete využiť niečo proprietárne, to samozrejme neodporúčam, pretože to menalo to na lote aj smenúce a podobne. Ďalšia možnosť je využiť 3D scan. To sú zase to je taký špeciálny skener, ktorý má v podstate minimálne 3 fotoaparáty, ale respektíve snímače. Zosníma váš model z každej strany a vyhotoví z toho potom interpoláciu 3D model. To má samozrejme svoje nevýhody, pretože ak máte model, ktorý má dieru, napríklad nechodú čipnú, tak on to nevýhodí. Takže nie všetko sa dá oskenovať. No a potom ešte sa dá previsť fotografia na 3D model. Čo, nemyslím to teraz ako litografiu, ale dá sa v podstate fotografie, ktorú chcete z grafiky uhlov takisto dopočítať približnú 3D modelu. To je veľmi zaujímavé.
13 3D tiskárne. Ak samozrejme nepracujete v Rezente alebo v inej spoločnosti, kde máme 3D tiskárne, tak môžete využiť Creation Laby. Myslím, že jeden z nich je na CETECHO, na technologickom parku. Ale pozajsť do špecializovaného obchodu, ešte donedávna bol v centre mesta jeden špecializovaný obchod na 3D tisk. Môžete si jedno kúpiť, a jedno preto, pretože keď už máte jedno tiskárnu, tak si vy môžete vyrobiť druhú tiskárnu. Pretože väčšina tiskáren, teda by design, je schopná vytlačiť samých seba a potom už vlastne dokúpite tie elektroniku, kovové časti a podobne a môžete si poskladať vlastnú. Takže takto môžete do nekonečne replikovať, respektíve, že hlavne tento zdroj 3D tiskáren. Tady v Brně třeba jakoby 48, která je tady na metodě, tady 500 metrů odtitu. A potom třeba Industra si myslím, že tam bude nějaká 3D tiskárna. V tom Jicu je to Paplab. Jo, to jsem myslel na světě v Plno. A v Praze třeba jako Brmla. V Praze to má i tiskárna městská. Knihovna městská má tiskárna. Myslím, že na Srbíčku má jinak. Takže možností je spoustu. Jo, takže to máme celkom veľké rané, ceny išli dole, už to nestojí veľa. V podstate by vás to malo výjsť do 10 000 kačiek, taká jednoduchšia. Potom môžete využiť online služby, cez internet sa to objednať proste, ak chcem tento výtisk, zaplatím toto a poštorme a pošlite mi ho. Alebo si môžete vyrobiť vlastne, to som tu vlastne spomínal, už pri tom, že si kúpite jedno a vyrobíte si vlastne. Toto je práve taký jeden vyrobený kus, ako vidíte, ešte nie je úplne funkčná, to môžete vidieť hlavne podľa tejto kabeláku tu, ale testovací výtis zvuka vlaží je veľmi precízna, práve zastavili mi náš kolega, takže dá sa to, trochu to trvá, samozrejme, nosíte za to vysúvať veľa času a veľa umu a úsilia, ale dá sa to tak. Takže, máme model, máme tiskárnu a teraz je to skočiť ďalej. Na to, aby tiskárna vedela ten model nejakým spôsobom spracovať, potrebujete ho naslajsovať. Respektíve previsť do tinkovku. Slicer je taký program, ktorý v podstate vypočíta tie pohyby pre tiskárnu, prípadne niektoré dokáže opraviť chyby v tých modeloch a podobne. Spomeniem asi Cura Slicer, ktorý je open source, ktorý umelím, Prussian Slicer, ktorý je tiež open source, ale existuje ich určite oveľa viac. Tu sa pozastavím pri tom G-code, tu je dôležité povedať, že každá jedna tiskárna, každý model samozrejme, má svoj vlastný špecifický G-code. Takže ak si vy naslajsujete model pre nejakú, ja neviem, pre Rebelixa a potom to chcete pustiť na Prusu, tak vám tu na 98% zlyhá. Tak to nie je niečo, pretože je veľmi jednoduché. Potom ostáva, keď už máte teda vygenerovaný G-code, čo je mimochodom opäť len textový súbor s pozíciami, s teplotami, s množstvom materiálu, ktoré sa má dopraviť na to určité miesto. Musíte ho nahrať do tiskárny. Opäť niektoré tiskárny, hlavne tie staršie, majú ešte tu ten interfej, že vlastne zoberiete SD kartu, nahráte si na SD kartu G-code, môžete ho do tiskárny, tak si ho prečítať tak ďalej. Už sa to dá robiť aj priamým interfejom cez web a tlačíte start. A čakáte. Niekedy to trvá fakt veľmi dlho, napríklad takáto obyčajná krabička, toto je vrstva 0,4, aby som to mal 4 kľačky, trvalo asi 5 hodín. Ja vám to na potom samozrejme kľovať, aby ste si to mohli pozrieť. Niekedy sa stane, že sa vám ten výtisk pokazí na začiatku, to je ten lepší prípad, takže to môžete na vás spustiť. Niekedy sa to pokazí až niekedy ku koncu, čo je samozrejme veľmi zle. No a potom, keď už to všetko takto máte, prichádza postprocesy. Niektoré modely sú samé o sebe dobré, takže mu treba v podstate už nič robiť. Niekedy, keď chcete, aby sa to spájalo ešte s inými časťami, tak to musíte upraviť. A to bude tak, že proste to budete smirkovať, až kým to nebude pasovať, alebo proste vymakovať tie väčšie diery a podobne. Mám to na to takisto príklady. Áno, povrchová úprava. Chcem som spomínal povrchovú úpravu už pri tom ABS-ku, že to sa dá vlastne vyhľadiť určitým spôsobom pomocou acetonových pár. Pri PLA-ku vám ostáva len to, že to jednoducho smirkujete, až keď to bude hladké. Prípadne môžete zobrať filler, ktorý som používal napríklad na auta, na škrabance a podobne.
ale do základu farbu na strekách som si nemal potom to nafarbiť. A ja som to spomínal veľakrát ukážku, takže vám to konečne ukážem. Asi vám to dám kolovať, to bude asi lepšie. To bude jednoduchšie. Ešte na kameru. No. Začneme sa ľudia. Potom som tu spomínal. To poznám sighting, potom. Je to taká diskovka, super, super, dvoje ľudia, no tak. Tak začnem z druhej strany, to bude lepšie. Ďalej. Samozrejme, nie sú to len takéto jednoduché veci. Môžete si vyrobiť oveľa dôležitejšie veci. Ono, to nie je práve zložité, ale bude. Už to bude hotové. Táto vecička je základ pre tzv. Barndorn tracker. Je to vec, ktorá slúži na sledovanie pohybu hviezdy po oblohe. Ten princíp je veľmi jednoduchý. Začína to otvorené, je to naklonené pod uhlom takým, ako je zemepisná šírka a postupne sa to zatvára a sleduje to pohyb tej hviezdy asi 10 až 20 minút v závislosti od presnosti, pretože potom sa začína prejavovať chyba. Takisto si môžete vyrobiť veľké držiaky. Toto práve je držiak na samý box, ktorý ešte takisto nie je hotový, ale ako môžete vidieť, je postavce, no, môžete vidieť, tak ho pošlo, ale nie viem, čo by som vám k tomu viac povedal, je to veľmi jednoduché. Ja, alebo aj takýto cute veci, celkom toto zrovna ježko, ktorý je pôvodne určený na špárovka medzi zuby. Ja som si robil ešte jeden a využil som ho na medzizubnej tehtie, ten je super. Začal len trochu zväčšiť diery, urobil ho na 150% a môžete sa tam sa s tým hrať. Mimochodom na tom ježkovi si môžete všimnúť aj istú chybotisku, to sa niekedy stáva s... Nie všetko je samozrejme na prvý raz, treba sa hrať s parametrami v tom slicery a ono to potom nejakým spôsobom bude fungovať. No a ešte to slovo sa samozrejme ukázať. Takže vám to tu všetko dám. Ono. Ešte ukážem. Toto je napríklad makrokrúžok, ktorý bol vyrobený na veľmi, veľmi nízkej vrstve, aby bol relatívne presný, pretože sa to musí zapojiť do digitálnej zrkadlovky a tá samozrejme potrebuje, aby to bolo maximálne presné. Ono v podstate platí, že čím vyššia veľkosť vrstvy a čím vyšší disk, tým menšia je potom presnosť. Niekedy sa treba obísť, ale tá minimálne tá hrubosť tam bude. Ďakujem za vašu pozornosť. Bolo to relatívne krátke, ale pripravil som si znovu hodinu otázok, takže ak máte nejakú otázku, budem veľmi rád. Áno, prosím. Ja bych sa chcel zeptat k tým materiálom, no, pretože pokládám, že ne každý výrobek sa podaří, občas třeba prototypu i s nejakou větší hrubostí a tak dál. Tak jaký jsou možnosti, co se týče nějakého ekologického hlediska. Všechno to je umělá hmota, ale to ještě neznamená, že nutně to je ekologický nebo založený neekologický. Jaký tam jsou možnosti, kdy to něco podobí na to, kdy to je stále? No, já se obávám, že plasty to budou prostě vždy. Takže akože úplně je, že bezplastové a čisto ekologické to nebude. Ono preto len ten plast má tú výhodu, že je relatívne že má relatívne nízku teplotu topenia a je viskózny. No asi tak, akože ekologické, čisto ekologické to nebude nikdy. Zároveň aj tá tlačiareň má relatívne veľmi vysoký energetický odber. Takže asi tak. A čo sa týka... A aká bola teraz čas otázky, prosím? Zajímali mi materiály, ze ktorých bych mohl ty prototypy dělat trošku víc bez starosti. Když jako dělám krabičku na rozdělí, tak ty první pokusy většinou nevidu, než se dostanu někam a obvykle je to se třeba, že tu tolstu vrstvy nebo že tady prostě plákám, dokud nejsem spokojený. No. Chtěl bych tady ty výrobky dělat z nějakého materiálu, který
tady třeba vydrží jenom 500 let a nejme tak. Je takto. My se měl asi rozpadnout dřív než ABS-ko, ale je to nějaký zkušený škrot v zásadě. To bude občas nějaký tásky na konferencích a na festiákách, že asi toho ideálně v tom případě. PH-čko obecně, dobře, zkusím ekranu, materiál PH se dá průmyslově kompostovat. Neznamená to, že si ho můžu na zahrádce hodit na hnoječek, to jako by se mi tam nerozpadlo, žížalky by to nesměly, ale prostě průmyslově to jde. Nevím, za kolik let se rozpadne, když ho pohodíš v lese, tak to nedělej, ale jestli chceš mít slabší ekologickou stopu, tak určitě používej PLA a pak nejde nějaký. Podle mě stačí ho dát popravit se na plast a nikdo se tebe zařídí, ale tím si nejsem úplně jistý. A nebo si najdi, kde je průmyslově kompostou věci a odvez jim tam prostě na kladák, to spalo hodně benzínu, když tam pohledeš a aby si to vyrovnal. Ještě mi napadlo k tomu, ono vlastně PLAčko se dá znovu rozstavit a dá se z něho znovu vytvořit vlák. Takže... Ale je to samozřejmě náročný proces, dá se takisto, že je trošku jednoduše ho rozstavit jenom věci, vytvořit si z něho dosku a potom to potom nějak opracovat, respektive využít na něčo jiné. Takže tak, tak a mohu tam jít. Můžu se zeptat, jak je to s výtvarama, když se tiskne, jestli to je na kolik moc je to relativní nějaký obstáh a podobně? No, takto. My to musíme mať v firme, uvažujeme v takých speciálnom pozore, ktorá odstáva tým výpary. Je to takto, vravili nám, že ten smog, ktorý pri tom vzniká, je zhruba, ak by sme sa prešli centrom. Ale že by to bolo nejak extrémne jedovaté, alebo niečo, tak sa zatiaľ nič také nepochodilo. Takže je to relatívne bezpečné. Poznam pár ľudí, čo to mňa doma pri posteli a zatiaľ žijú. Já na ten výpad jenom dodám, nevím, co na tom pravdě, či to se předčasem nějaký studie, kde říkali, že se z toho uvolňují jakýsi nanoplasty, které se pak pohybují ve vzduchu, takže asi toxický to přímo možná nebude, ale taky není asi úplně zdravý, že ty nanoplasty, které se dostávají údajně snad do mozku a dobí tam všude, že budeme se chytit i vnitřní membrány, takže to asi vyprál, minimálně ještě 5 hodin jde. Ale chtěl jsem se ještě zeptat tady k tomuhle, padlo tady několikrát to už katerství, která se tiskne. Jo. Asi není úplně jedno, když si budu vybírat tiskárnu, jaký budu mít možnosti. Na každé tiskárně si můžu nasadit jakoukoliv položku, to asi ne, takže na co se dívat, nebo jaké jsou možnosti, když si nějakou tiskárnu vyberu, kolik tam můžu nasadit třeba to určitě. Určitě, čím je menší ta vrstva, tím je v podstatě jednoduché robit také ty jemné detaily. A ono sú to vo výraznej miery závisí na rôznych kalibráciách, lebo každá tiskárna sa nakalibrovala tak, aby bola čím presnejšia. Samozrejme nejaké tie konštrukčné limity tam sú. Tá rozostavná tiskárna, čo som spomínal, tak to je nakalibrovaná tak, že dokáže ísť na 0,04 mm, alebo 0,08, čo ešte pod 0,1 mm, takže na extrémne nízku rozpor. Ale samozrejme, také tie lacné tiskárny, činy a podobne, tak je, by bol problém asi nastaviť tak, aby to dávali. Samozrejme, keď si záleží, ale som stručný krok, pretože toto všetko, toto všetko sa pohybuje, toto sa pohybuje, toto sa pohybuje, takže ak to nie je presné, v tom pohybe, bolo tam skrokové motory, ak to nedokáže dať presne ten interval, ktorý to má nastavený, tak potom samozrejme tam vznikne o nepresnosti. Takže na nejaké extrémne presné veci to potom ide aj z toho hore. Já bych se chtěl zeptat, jak jste tady říkal tu možnost si vytisknout další tiskárnu. Jak je to právě s těmi jednotlivými dílmi, s tou elektronikou, kterou prostě nemůžu vytisknout, kolik to jde tomu tak nějak tady toho samo prostě. Že některé ty další tiskárny jsou tady tomu dost drahé, ale bych se to si chtěl sám vytisknout, kdyby měl tu hlavu díl na nějakou menší tiskárnu, tak se mohla ta elektronika vyhrat kolik. Samotná elektronika záleží od toho, či ju kupujeme z Číny alebo cez iných predajcov, ktorí ju kupujú z Číny, ale ja by som povedal, že tých 5-6 až 7 tisíc korun. Asi tak nejako. Ono to... Samozrejme veľa vecí sa dá ošetriť aj takým spôsobom, že keď človek zaručí a vie si niektoré veci jednoducho jednak sa mnou programovať alebo sa mnou postaviť na veľa, ale to pokiaľ každú. A takisto zdroj sa dá napríklad použiť nejaký starší recyklovaný zdroj z niečoho.
Mám dvě otázky, spolu souvisí. Můžu sehnat tiskový materiál, který bude mít specifické vlastnosti, které potřebují elektrickou obrodivost, magnetické vlastnosti, hustotu, optické vlastnosti a podobně. A potom druhá otázka. Když už tady má doma ten materiál, který si můžu dostavit, jsem schopný z něho vyrobit nový tiskový materiál. Dobré, prvá je otázka. Predpokladám, že nie všetky vlastnosti, pretože predsa len sme limitovaní tým, že to musí byť na báze plastu, istého plastu, musí byť jednoducho, tá viskozitá musí byť a musí to robiť súdržné z materiálu a teplo zatopenia. Vodivosť by asi šla s primesami, aj keď nie nejaká dokonalá. A optické vlastnosti určite áno, existujú aj priehľadné filamenty. Magnetické vlastnosti, to by asi šli, ale myslím si istý, či sa to vyrába, ale každú to, no toto otázka radšej neodpoviem, aby sa mne zahádzalo. No a čo sa týka toho materiálu, že či sa to znova vyrobiť, dá sa to, ale doma asi nie. Pretože ten materiál treba rozstaviť, a je to relatívne veľký objem, keď sú to už akože tie väčšie kusy. Ten materiál treba znova pretiahnuť cez systém, ktorý z toho vyrobí vlákno, a to vlákno treba mať. Minimálne ten proces tej výroby toho vlákna by bol relatívne zložitý. Takže si myslím, že na domáce účely rozstaviť a vyrobiť znova nie je úplne reálne. Já bych to jenom dodal, že existuje spousta projektů, který řeší recyklaci filamentu v rámci domácích podmínek, takže lze to v domácích podmínkách. Největší problém se dělá filament z toho procesu je přesnost průměru vlákna, kde standardně máme 1,75 a problém je, že pokud jsou tam odchylky i řekněme v řádově setinách milimetrů, tak potom se nám mění výsledná extruze v řádu až 10%. Takže sice vlákno můžeme vyrobit doma, ale nikdy nebude dosahovat takový kvalit jako průmyslové vyrábění. Jo, super, děkujeme. Já bych se chtěl zeptat, jak je to s tiskárnou, které tiskají kovem? Jsou nějaké už? Existuje filamenty s kovovými prímesami. To som spomínal. A tam potom ide o to, že sa ten výrobok rozstaví vlastne tá kovová časť. To, že by to tisklo priamo kovem, o tom to si nesom vedomý. Ale možno kolega. Vy si tiskne z kovu? Jo. Tisku z kovu, to už nie sú úplne veci, to si dáte na stúl niekde v kanceláři. Na většinou se používá nášení prachových vrstev, které se spékají lehce, ale s nějakým vypálením speci, které dotyčí nějaké malé nedostavené prach, třeba v tom modelu je možné tisknout třeba raketové motory. Používá se to už produkčně někdy, které tiskne raketové motory pro produkční rakety a různé další prototypy. Je tam možná docílit třeba geometrie, která je jinak, než že tisku nejde docílit nějaké chladicí kanály. Takže mimo toho, že teda se tiskne ten filament, se pak vypálí a zmizí z toho nějaký ten vodkoplav, co to tam drží, tak se dá přímo s nanášením tenkých prachových vrstev spéhat to prostě dohromady. A je momentálně procesy na nějakých tiskárnách, které vlastně se vykašlou na ty vrstvy a snaží se tam nějak jako foukat kovový prach přímo pod ten laser, čímž by se zase tisku nějaké jiné věci, co v tuto chvíli tou prachovou metodou nejdou. Zatím je to teda výrazně a násobně dražší než takové to normální dvě tiskárny. Když viděl jsem vlastně ještě nějaké modely, kde v zásadě měli svářeč, která navařovala vrstvy trochu podobně, jak my tady navařujeme vlastně ten plast na sebe, ale byl to nějaký prototyp a nevím, že by se to nějak posunulo zatím dál. Takže asi tak. Bylo to možná tady jako kolega částečně. Já když jsem sledoval před mnoha lety ty první dvě tiskárny, tak to vlastně tisklo z nějakého prášku, a takový výsledkem byla taková vanatoná prášku, ve které byl ten vytištěný objem. To už se nepoužívá, nebo to není hodný tady pro tu domácí použití, nebo ne? Tím se dá vytavit i nějaký normální plastový nebo nějaký keramický prach. A z toho pak
odpovídáte materiály, kdy z toho vypadá, bude to nějaký kov nebo nějaký postavený plast. A ještě pak je jednodušší varianta, kde se to lepí, kde prostě tam nějaký obrázek třeba plastový, nebo nějaký prášek, který je přesně nějaká ta konzistence toho. Já si to popisujete, který vlastně jde vlastně potom tisková hlava, která slepí vždycky část toho prášku. Pak zase se tam nanese další, slepí se část toho. Případně to, může se buď slepit nebo odstavit. A opravdu pak ten člověk si musí vyhrávat z toho prachu, ten model, vystát z toho ten prach. Není to úplně výhra těch našich tiskárních, že to je relativně čistá záležitost, kterou prostě jsme schopni mít prostě v kancelářského prostoru v místnosti z digestoří. U toho prachu už by to prostě poslalo spíš nějakou fabriku, kde nehrozí, že prostě někdo udělá průvan a bude snědit. Takže tato technika se určitě používá, ale tím tam je ten prach je takový špinavější a je to výrazně dražší. Nevím, to teďka vlastně v nějakých jako komunitních a tiskárnách se prostě člověk postaví doma, které by používaly tuto metodiku. Ta se určitě používá, ale zatím je prostě spíš delegována pro průmysl a úplně jiné cenové kategorie. I když určitě i tam se ta komoditizace nějak projevila, ale zatím ne natolik jako tady u tiskáren, které se člověk myslím, že napasí doma. Selective laser metering nebo selective laser sintering, což se dá správně přeložit prostě jako selektivní laserové sinterování. No a teď já tady mám pro vás jednu skvělou zprávu, protože se tady objevila docela odborná diskuze a ve 3 hodiny máme v programu místo. Takže organizátoři vymysleli, že by zařadili ještě jeden blok o 3D tisknutí, který by byl pokročilejší, byly by tam nějaké vzorové ukázky. Kdo z vás měl o tenhle blok zájem? Díky moc. Takže já myslím, že to byl Michal Kolanka. A samozřejmě, když jste to takto všetci skoro dávali pozor a pýtali se otázky, tak mám pro vás darček taký malý. Je to Fedora, je to výtisnutá 3D tiskárna.